Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a podľa názvu ste už asi pochopili, áno, jedná sa o video so spotrebovanými produktmi. Ja všetky spotrebovancov dám do tohto kufrika, tieto kufrik Estée Lauder, neviem z ktorého roku 2017, že by. A toto už váži minimálne 3-4 kg. Takže ho rozbalíme a pozrieme sa, že vnútri budete tu mať recenzie na veľa produktov. Takže poďme na to. Sa mi to dosype. Začnem asi ako stále platenými maskami, tie mám stále tak na vrchu. Skin 79, toto je s takýmto škraboškou. Na samotnej maske je aj tá škraboška. Tieto tu na, nemám prvýkrát a určite ani naposledy. Tieto tu na sú skvelé, perfektne hydratujú. Ďalej tu mám od Holika Holika Pure Essence Mask Sheet Strawberry. Toto bolo tiež veľmi dobré. Ďalej tu mám masky od Misha. Tieto Pure Source Cell Sheet Mask. Táto je Honey a táto je Shea Butter. Tieto ja zbožňujem. Ako dostala som pár otázok od vás, či mi vyhovujú tieto masky. Mám veľmi rada. Stále si ich kupujem dookola. Takže za mňa super. Potom tu mám ďalšiu masku od Skin 79, táto je Fresh Garden Mask, Pearl a táto bola tiež dobrá. Nespomínam si, že by na nej bolo niečo zlé, takže musela byť dobrá. Na moje počudovanie aj maska od Garnier bola celkom slušná. Väčšinou takéto nie korejské masky, tak ale sú také, že... Ale Garnier má celkom slušné masky, naozaj veľmi dobré na moje počudovanie, že veľmi dobre, takže za mňa toto na ľudí môžete kupovať, nebudete ľutovať. Toto som už ukazovala neraz od Pilaten na odstraňovanie čiernych bodiek. Toto tu je skvelá vec, skvelá. Potom tu mám masku od Ezo. Táto tu je bahená maska regeneračná a hydratačná. Je vlastne s obsahom bahna z mŕtvého mora a zeleného čaju. Je to 30+, čo som ja. A tá bola skvelá. Tieto tu na Ezo bahné maska veľmi rada. Sú na celú tvár, krk a dekolt. Naozaj jedno balenie vystačí na všetko. A skvelé, to naozaj skvelá sú tie masky. Tá pokožka je potom zbavená všetkých nečistôt, masnoty, ale nie je zbavená všetkej tej dobrej masnoty. Čiže nemáte potom pocit, ako by vám to sťahovalo tú pleť. Naozaj sú veľmi dobré tie masky. Tá pokožka je taká hladučka, čiže to tu je skvelé. Potom tu mám takúto blbosť, takúto hrejivú masku na oči, čo rozbalíte, dajte si na oči, on to potom hreje. Hreje, ale nevonia to za levandulou, takže to bolo pre mňa sklamanie. A potom tu mám toto veľké balenie od značky Apiu, je to Hyaluton Sonso Daily Sheet Mask. Bolo to takéto veľké balenie, vo vnútri bolo 33 platených masiek. Pokiaľ radi používate platené masky, chcete trošku byť ekologickejší, tak takéto nabalenia sú super, pretože každá maska nie je balená osobitne, ale je balená vlastne v tomto veľkom tegliku a vy si odtiaľ, sa mi to celé zlomilo, vyťahujete tie masky po jednom a vystačilo mi to naozaj dlho, 33 masiek, ja neviem ani kedy som to prvýkrát otvorila, ale naozaj dlho mi to vystačilo. Takže keď chcete trošku ekologickejšie rozmýšľať a chcete stále používať platené masky, tak niečo takéto je super. A mám to zo stránky Misha. Aj na Slovensku sú stránky, aj v Čechách, tak sa tam pozrite. Na stránke Misha predávajú túto značku. A ďalšie produkty sú od značky By Wishten, ktorá sa objavila na Notine, myslím, že pred 2 mesiacmi alebo 3. A ja som hneď po nej šahla. Ja v podstate pozerám ten YouTube kanál Wishtrend, je to korejský kanál, ale rozprávajú tam po anglicky a zameriavajú sa na skincare, takéto veci. A oni majú aj vlastnú značku By Wishtrend a vlastne vyrába to tá istá spoločnosť, ktorá vyrába aj značku By Claire's, či vlastne Dear Claire's, pardon. A majú skvelé tieto veci, tieto masky boli super, táto je By Wishtrend Natural Vitamin 21.5% Enhancing Sheet Mask a táto tuna je By Wishtrend Hours Long Moisturizing Gauze Sheet Mask a táto tuna bola naozaj že mega hydratačná, že pre ľudí, ktorí majú extrémne suchú pleť, toto tuna je super. A potom som už spotrebovala aj túto masku od značky BioAqua Baby Skin. To boli tie masky s tou morskou jasnou. To som robila aj video, myslím, že to bolo jedno z takých prvých videí, ktoré som robila na YouTube pred 2 rokmi.
myslím, že tak nejak v tomto čase pred 2 rokmi, keď nájdem, dám dole odkaz do infoboxu, aby ste na to video mohli pozrieť. Nekomentujte, prosím vás, nekomentujte veľmi tú kvalitu, lebo som začínala s YouTubeom. A to som spotrebovala, toto tu najskvelé, naozaj, naozaj, keď si dám tú masku dole, tá pleť je taká hladulinka ako babetkovská pleť. Takže toto tu naozaj zodpovedá tomu obrázku, že tá pleť je taká hladulinka, že mám pocit, že som omladla o pár rokov. Potom tam spotrebované vatové tamponiky značky Bell. Keď si kúpem vatové tamponiky, tak mám rada tieto od Bell. Teraz už síce prechádzam na tie plátené, ale stále mám doma ešte takú zásobu, lebo stále som si kúpila viacero tamponíkov v takom balení. Som chodila, myslím, že toto je z Metra konkrétne. V Čechách je to Makro. A tam viete kúpať v takých veľkých baleniach, tak toto mám ešte stamať. Ale teraz prechádzam na tie plátené, či tie bavlnené, aj bambusové vatové tamponiky. A už sa tak pomaličky zvykám, takže už sa u mňa takéto veci budú objavovať menej. Odličovacie obrúsky. Ja takéto veci nepoužívam na tvár, pretože mám potom z toho začervenanú tvár. Toto bolo konkrétne s kokosovým mliekom. Väčšinou to používam iba keď robím nejaké swatche a potom potrebujem nejak rýchlo odličiť, tak na toto to bolo super, pekne to odličovalo. Takže keď to používate na tvár, ako odličovať, to odličuje dobre. Mám tu teraz nejaké šampóny, takže pôjdeme asi na vlasovú kozmetiku. Čo tu je? Šampón od Vichy Anti Dandruff DS. Toto je skvelý šampón, to je ten, čo je taký oranžový. Vidíte, naozaj, že oranžový. Skvelý šampón proti lupinám, perfektne funguje. Odporúčam určite, pokiaľ máte lupiny. Ďalej tu mám šampón od značky Dr. Santé Aloe Vera. Tento bol tiež veľmi dobrý. Tento síce nerobí nič s lupinami, ale ten spoužíval na zmývanie, proste iba na to prvé umytie vlasov. Tento obsahuje aloe vera a je taký hydratačný, naozaj pekne vie vyčistiť vlasy. Super, čiže pokiaľ nemáte problémy s lupinami a môžete takéto kadejaké šampóny zdať na hlavu, tak toto tu navyskúšajte. A tieto veci Dr. Santé nie sú ani vôbec drahé a na to, koľko stoja, sú veľmi kvalitné. Ďalej tu mám kondicionér od značky Natura Siberica. Toto bolo naozaj že veľké balenie, koľko to má, 400 ml, naozaj to mám doma už asi možno druhý rok. Teraz som to dopotrebovala. Toto je veľmi dobrý kondicionér, taký aj hydratačný a volumizing, to nie je veľmi posúdil, lebo ja kondicionér nikdy nedávam ku pokožke hlavy, kvôli lupinám, dám si ho iba proste na samotné vlasy. Toto neviem, či bol veľmi volumizing, ale ako bol bol dobre hydratačný, toto musím povedať, že naozaj tie vlasy boli potom pekné, keď som si ho dala. Takže toto tu natiež za mňa super. Na vlasy tu mám potom túto vecičku od Sios, je to Heat Protect Styling Spray. To ste mohli vidieť, som to ukazovala aj vo videu v tom vlasovom. Tam ho tu na. A ono to nie je spotrebované, tá vodička je asi ešte potade, pretože ako som hovorila, si veľmi často nefúkam vlasy, neupravím si nejak tepelne, snažím sa, aby tie vlasy boli čo najmenej zaťažované. Takže toto naozaj som použila párkrát, len toľko tu som toho spotrebovala. Ale už to vyhadzujem, lebo je to už asi pár rokov po spotrebe a kúpila som si nové balenie od Balei, takže toto už musím vyhodiť. O, toto tu je skvelá vec, Macadamia Deep Repair Mask. To som tiež už celé spotrebovala. Toto tu na je skvelá maska. Asi jedna z najlepších mask na vlasy, aké som kedy skúšala. Je, ako patrí do, táto maska patrí do tej drahšej polovice mastiek na vlasy, ale toto naozaj vám vie pekne vyživiť tie vlasy, pokiaľ máte problémy so štiepiacimi vlasami a tak, tak toto tu. Samozrejme, keď už máte tie vlasy rozštiepené, tak on vám ich nezacelí, ale keď sa potom dáte podstrihnúť, máte pekné potom zdravé vlasy a toto budete používať pravidelne, tak tie vlasy vám nebudú štiepiť. Skvelá vec. Ďalej tu mám tento produkt na intimnú hygienu od Oriflame Feminel Mild Intimate Wash. Som akože v pohode, nemala som žiadne problémy tam dole, keď som to používala, takže super. Mám tu spotrebované telové mlieko od Oriflame Swedish Spa. Toto voňalo skvelé, perfektne hydratovalo. Nezanechovalo ani veľmi masnú pokožku, ale zase ani sa až tak rýchlo nevpilo. Taký dobrý, priemerný produkt, vôbec mi na ňom nič nevadilo, skvelé to voňalo, super. Používala som to, odkedy som to asi mala doma. Potom tu mám vecičku, ktorú som nespotrebovala celú, je to Tutti Frutti. To som kúpila niekde na Notine asi, je to značky Farmora. A bola taká
Body Mousse, čiže telová pena. Ono už keď som to otvorila, bolo to také ako by, tým, že je to pena, tak to vyzerá také trošku taká džaba. Ja som to spotrebovala do polovičky, ono to vonia za tým žltým melónom. Ale v lete som to veľmi nepoužívala, pretože v lete neviem prečo, nemám veľmi rada takéto telové krémy a masla, takéto veci, pretože neviem, skôr keď už je tak chladnejšie. Čiže v lete som to nepoužívala, keď som to potom vytiahla po lete, teraz na jeseň, keď som to vytiahla, tak proste už to nejak smrdelo. Nevonia to tak, ako to voňalo a proste je to asi skazené. Proste zmenilo to vôňu, takže to nechcem dávať na seba, takže to vyhadzujem. Každopádne pekne to voňalo, ale treba to asi spotrebovať naozaj rýchlo, lebo toto sa mi nejak skazilo. Od Rituals je to Holy Crackle, Crackling Body Mousse, The Ritual of Holy, a to je s vôňou White Lily and Peach Blossom. Toto bola vecička, ktorú som našla v minuloročnom adventnom kalendári Rituals, a to bola taká praskajúca telová pena. Keď ste to vytlačili, vyšla taká pena a keď ste si ju dali na pokožku, ono to na mňa praskalo, krásne to voňalo, jemne to aj chladilo tú pokožku. Toto tu je veľmi zaujímavá vec. Nevidela som to už žiadnej inej značky, naozaj toto je také, ako nie je to telové, nie je to telová pena, ktorú by som používala každý deň, lebo naozaj akože vystačilo to na málo použití. Ale tak, keď chcete byť fancy, chcete niečo zábavné, chcete sa trošku akoby odviazať, tak toto je skvelé. Ale je to skôr taká švanda. Myslím, že z telovej kozmetiky to je asi všetko. Nie, mám antiperspirant, ten môj obľúbený, milovaný, stále ho tu ukazujem, Nivea, Pearl and Beauty. Toto je skvelý antiperspirant, neviem prečo, ale ku tomu jednému sa vraciam už roky. Žiaden iný antiperspirant, proste dopoužívam ho a poviem si, že ako bolo dobrý, ale nechcem sa k nemu vrátiť a ku tomu sa vraciam stále. A máme tu asi už iba skincare a potom dekoratívku, takže pôjdeme na skincare. Mám tu spotrebovanú micelárku od taktiež Rituals, The Ritual of Namaste Purity, a je to Miracle 3-in-1 Micellar Water a vonia to ako Indian Rose a Holy Lotus. Toto bola asi prvá micelárna voda, ktorá mi ničím nevadila. Micelárky ináč nemám rada, ale túto som, neviem prečo, niesla a používala som ju, takže ako to dokazuje to, že Rituals všetko, čo robia, robia dobre. A nevadí mi to, nič mi na tom nevadí, takže toto tu neodporúčam. Keď aj nemáte radi micelárky a chcete nejakú vyskúšať, tak asi táto by bola tá, ktorú by som vám poradila. Ďalej zo skincare tu mám vec, ktorú som tiež nespotrebovala úplne, je to značky Naobej. To som ukazovala aj, myslím, že v obľúbencoch párkrát. Je to Equilibria Face Mist Toner. Toto je skvelý toner. Naobej je prírodná kozmetika. Majú vyše 90% prírodných zložiek, neviem, sa mi to zošuchalo. A ono je to spotrebované asi po tade, ale tu píše, že po 12 mesiacoch to treba vyhodiť od prvého použitia a už som to mala 12 mesiacov a tým, že je to prírodná kozmetika, tak to sa snažím dodržiavať. Keď je to nejaká takáto klasická kozmetika, taká tá bežná, viac chemickejšia, menej prírodnejšia, tak tam to používam, pokiaľ si myslím, že je to dobré, ale pri prírodnej chcem dodržať tú dobu spotreby, pretože predsa len to je to veľa prírodných zložiek a toto by ste mali dodržiavať pri tomto, lebo sa to, takéto veci môžu skôr skaziť. Takže to vyhadzujeme kvôli tomu, že už je to podľa týchto vecí vzadu po spotrebe. La Roche-Posay Thermal Spring Water. Toto bolo skvelé. Ja som predtým používala termálne vody od Avene, ale toto keď som používala, tak som povedala, že toto je úplne iný level. Toto perfektne hydratovalo. Keď som si iba takto nastríkala na miesto tonika na pleť, normálne som cítila, ako moja pleť je zhydratovaná. Toto je skvelá vec. A v lete perfektná ako na osvieženie v horúcich dňoch. Super. Potom tu mám čistiacú masku od značky Kiehl's, čo som mala v ich adventnom kalendári minuloročnom. Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask with Amazonian White Clay. Mala som takúto miniatúru, koľko? 14 ml. Toto bolo skvelé, naozaj skvelé. Vyčistilo to pekne tú pleť, ale neurobilo to na pleti to, že máte taký pocit potom, že je tá pleť úplne vysušená. Ale mala som pocit, že je veľmi dobre vyčistená, takže toto tu je skvelá maska, odporúčam, pokiaľ máte radi Kiehl's. Glow Matte Cleanser, toto je čistiací gel od Pixi s obsahom kyseliny glykolovej. Či toto tu na konkrétne neobsahuje kyselinu glykolovú?
Myslím si, že obsahuje nejaké percento, hej, obsahuje nejaké percento kyseliny glykolovej, ale neviem presne koľko. Na obale to nepíše. To bolo skvelé. Už je to nie produkt, ktorý treba používať každý deň, keďže obsahuje kyselinu glykolovú, ale tak dvakrát do týždňa, pokiaľ potrebujete taký extra peeling. Ja som to používala raz do týždňa, pretože používam aj iné kyseliny. A to bolo skvelé. Naozaj Pixi, tie glow veci sú veľmi dobré. Toto tu na určite odporúčam vyskúšať. Ja som mala taký set troch produktov. Ešte toniku mám a ešte aj tú masku mám. Ale to sa tiež asi objaví v ďalších BB produktoch, lebo už tak malinko tam. No a potom tu mám... čo tu mám? Ešte vosk Ezo, zelený čaj. Pokiaľ máte radi vosky alebo také sviečky, to tu na perfektne vonia. Taký malý tip. A keď už hovorím o voniach, mám tu aj jeden parfém a to je o značky Rituals. Toto bol z toho minuloročného adventného kalendára, teda kalendára roku 2018. Toto bol posledné 24. okienko, bol tam tento parfém, ktorý sa volá Oasis de Flairs. 10 ml, perfektne voňal, teraz som ho spotrebovala. Toto je super. Toto bola veľmi dobrá vôňa. Asi si nechám tu, ten flakonik si nechám. A potom, keď niekedy budem nakúpať z Rituálu, chcem nejaký parfém, tak by som vedela, že tento som mala. A potom tu mám už iba posledné veci z dekoratívky. A to sú laky na nechty od značky She. Tieto mám asi od konca strednej školy, čo už je veľa rokov. A stále som si ich nechávala, že taká nostalgia, tak, ale teraz ich konečne vyhadzujem, lebo naozaj majú veľa rokov, oni sú už zoschnuté. Prosím vás, babi, nepíšte mi tu, že keď niečo vyhadzujem nespotrebované, by som to poslala, lebo ja keď vyhadzujem niečo, čo je nespotrebované, tak vyhadzujem to kvôli tomu, že to je skazené, staré, hnusné, takže ja to nebudem nikomu posielať, pretože je to proste hnusné. Toto je už zoschnuté, z toho by nevytiekla si ani kvapka. Ale tieto laky som mala naozaj rada, proste tie ší laky. Neviem, či v DM-ke je ešte stojan ší. Asi hej, neviem, nevšimla som si. Vtedy, keď ja som bola mladá a nemala som peniaze na proste na kozmetiku, tak som si kupovala iba také tie Essence, Mi Sporty a She, pretože tieto boli lacné, ale akože mali také cool farby. Toto tu na ináč je perfektná. Neviem, ako to vyzerá na kamere, ale je taká zlatá farba, naozaj zlatá na tých nechtoch. Originál zlato. Myslím, že to vyzerá tak celkom ako v skutočnosti. Takže toto, keď náhodou ešte majú stojan She, ale niekde 317, to tu je perfektná farba, ale potom, že to budú mať ešte, lebo toto je storočné. A mám tu ešte poslednú vec, ktorá nie je tak úplne kozmetická, ale mám tu spotrebovaný kolagén. Kolagén Pure Peptide. Mám toto aj v práškovej forme a toto mám aj v takejto tekutej forme, že som to spotrebovala aj tú práškovú, teraz papám. A tie kolagény naozaj mám rada. Pokiaľ rozmýšľate nad tým, či ísť do toho kolagénu alebo nie, či sa to oplatí, neoplatí, ako ja za seba musím povedať, že nehovorím, že vidím nejaké mega viditeľné zmeny, ale kolagén je v podstate látka, ktorá sa nachádza normálne v tele a po tom 25. roku života už sa nevytvára v tej pokožke tak ako predtým, čiže klesa, čiže takýmto spôsobom ho môžete doplňovať. Ale nie je to iba kvôli pokožke, ale aj kvôli klbom a tedy, či vás bolia klby, alebo chcete trošku doplniť kolagén, že vidíte, že tá pokožka už nie je taká elastická kedysi, tak viete to doplňať takýmito vitamínovými doplnkami. Odporúčam rybací kolagén, oni majú rybací kolagén a cenovo sú na tom... oproti konkurencii lepší, alebo napríklad mal som aj ten Inka kolagén, ten je mega drahý, akože 50 eur na 30-dňové, za 30-dňové balenie je trošku dosť. Toto bolo asi tiež mesačné balenie, sa mi zdá, a stalo to 20 eur, alebo 22, tak nejak, čiže ako vychádza to oveľa lepšie, a je to v tekutej formáte tam už aj kyselinu hyaluronovú, vitamín C, krémik a meč, čiže všetko to, čo podporuje ten kolagén, aby sa strebal, čiže toto tu na za mňa pomer cena kvalita super oproti konkurencii. A ešte som tu našla takéto, nie trošku presvetlené veľmi, tak to slnko si robí čo chce, hore, dole, no nevadí, nejak to prežijete. Ešte som tu našla tieto odličovacie obrúsky od LR Health and Beauty. Tieto obsahujú aloe vera, tie celkom príjemné obrúsky, obsahujú až 40% gelu aloe vera.
Tiež som ich nepoužívala úplne na tvár, prekrát som ich použila, aby som vedela, ako odličujú, odličujú dobre, ale ako som hovorila, nemám veľmi rada obrúsky na tvár, či použila si väčšinou na odličovanie swatchov a takto odličovali super. Čiže keď máte radi obrúsky na tvár, je to tiež super za mňa. Čiže toto je za mňa asi všetko. Dúfam, že som na nič nezabudla, ale určite tu nájdem nejakú vec, ktorú som neukázala. Takže tak. Kľudne mi dajte vedieť do komentárov, či poznáte niektorý z týchto produktov, ktorý som ukazovala, či máte na ne podobný názor, alebo môžete mať na ne kľudne aj opačný názor. To stále rada počujem, pretože tá kozmetika je naozaj individuálna. Niečo nemusí sedieť mne a vám môže sedieť, alebo naopak niečo môže sedieť mne a zase vám nie. To je dôkazom toho, že naozaj tá kozmetika je veľmi individuálna. A asi najlepšie všetko vyskúšať na vlastnej koži, aj keď sa to asi nedá všetko vyskúšať úplne. Týmto sa s vami asi rozlúčim a teším sa na vás pri budúcom videu. Ahojte!